No tak čaute, vítajte u môjho druhého videa. Dnes by som chcel pušnúť, no to sa mi asi nepodarí, kit na rank 24. No a aby som vám nezabudol povedať, polku videa budem natáčať Brawl Stars a druhú polku, už dobre známu, hru Squad Buster. Takže, poďme na to. Dobre, takže môžeme bočí, fakt, nevadí, ale aj tak si zahráme. Pekne. Skoro som zomrel. Dobre, zberiem. Tento. Vymeníme ešte jeden. No poďa ty skopať. To trčiť som z vás stresol. Čo tí ľudia robia? Prečo? Kľud? Love, laugh, and bounce, bounce, and bounce. No a je to šalba. Proti botom som nič ani nečakal, ale dobre. Friends forever. Takže ope, all good. Zahráme ešte jeden battle. Dobre, čo iné ako rare. Dobre, zahráme ešte jeden battle a môžeme ísť na našu obľúbenú hru Squad Buster. Ináč, ak by ste chceli vedieť, tak Squad Buster som si veľmi obľúbil. Where did that small red dot go? Je to veľmi dobrá hra, ak to náhodou nehráte, tak stiahnite odporúčam. Tak toto musím nahradiť. Toto nám tak veľmi nevyšlo, že sa až hambím za to. No nevadí, dobre. Original Ranger Brock, nice. Cat's out of the bag. Pekne. Ako už viete, tak na kit používam akože Star Power, ktorý používam asi väčšina z vás. Ak teda máte kit, to je, že tam budú zberať dvakrát taký damage. Pre mňa je to veľmi dobrá Star Power. Od nás, jak nás zabudovala. Poď, ale tie jeho guličky ma skoro vypnú. No ale tu a dneska je tá práve nedobre. Keď to má strop, je väčšinou. Tak toto mi veľmi nevyšlo. Double kill. Ktorý má. Tak toho som vôbec nevidel. No dobre, tak možno na budúce. A dneska chcem zahrať tak ešte jedno, no nevadí, dobre.
Zahráme si ešte aj Squadbuster. Dobre, takú rýchlu hru. Poďme na to. Thrilled to be here. Really. Edgar kúšil. Crying cat. Doríme. No dobre. Takže ideme hneď na Squadbuster. Obľúbenú hru. Cat's out of the bag. Squadbuster mám už dosť dobrý deck. Mám 27 journey. A už som na druhom svete teda. No, samozrejme som sa zaregistroval a Squadbusters! môžeme ísť na to. Je tu new event, čiže dobré. Offers new, pre mňa. Dobre, tak môžeme ísť na to. Bonus! Pekne. Whack-a-mole. Turbo Overload. Pekne. Whack-a-mole je podľa mňa jedna z najlepších eventov, čiže sa veľmi teším. Na začiatku je podľa mňa najlepší Goblin, ale keď nemám Goblina, tak sa dám aj Grega. Dobre, tu je zo pár stromov. Po čistke. A idem na to. Greg! Myslím sa neviem. Mám to ďalšie čistke. Čili. Shelly! To by som mohol zabiť. Dobrý deck, dobre, idem na to. Máme Grega. A Fusion. Bom. Som ho odpálil hneď. Shelly! Nine players remaining. Mám tam Archerku, že ho postavu. Eight players remaining. Čili, dobre, Shelly, aby som... Shelly! Fusion! Shelly, a to by prežila. Hele, to sa stalo, že... Keďže ako už ten padí tomu, a som nejak to dúfam. 2 minutes. Nebo pomôžeme aspoň silný. Dynamite! Kadži, wow. Barbarian King! Kadži, aby som ho nevedel. Áno, Kadži je mŕtvý. Čiže z Kadži som dostal pekne veľa damage. Barbarian. 7 players remaining. Ja som druhý. Tak spokojne zatiaľ. 6 players remaining. Ospravedlňujem sa vám, to bol môj brat, ktorý má 6 rokov a pri natáčaní sa chce pozerať na mňa. Takže opáva sa toto. Nie, len to nie, prosím. Stretch! Nemyslíš vážne. Prvýkrát, čo natáčam a hneď basty. To nevadí. Ukážem vám aspoň môj deck. Vlastne.
Epická česta. Takto narýchlo. Uvička, pekne. Mám tu reward, čuzníme jednu, takže dáme túto. Chicken, OK, môže byť. Jam Pass. 2x Epic Case. Dobre. Takže ja sa s vami na dneska lúčim. Dúfam, že sa vám moje video páčilo, aj keď sme veľa toho nestihli. No a ďakujem. Dúfam, že mi dáte odber a sledujte ma aj na budúce.